Prajem pekné ráno, nedeľné, je 23.11. A ako vidíte, príroda nám tu v Novákoch dopriala krásne zimné prostredie. Včera tu ešte nebola táto biela prikryvka krásna, ale dneska už som sa zobudil do krásneho bieleho počasia. Je to fantasticky, je to krásne. Sú to nejaké spomienky na dávne roky, kedy ešte zima bola zo snehu. Je to tu fantastické. Takže dúfam, že aj vy máte doma nejaké podobné zobudenie. Alebo ešte krajšie. Takže takto krásne nám to slúži. Dúfajme, že nám to vydrží celú zimu. Takže krásne nedeľné ráno a pekný deň. Pa, pa, z Novák prajem.